to čo? Na fare sa budeme s modlitbou na perách, a nie takto. Choď si okamžite vypláchnuť ústa svetenou vodou. To sa budeme budiť takto každý deň? To ešte uvidíme. Ale ak tu chcete zostať, tak budete robiť všetko tak, ako poviem ja. Chvárako, prosím, nechazme si kamarádske vzťahy. Prosím. Najdôležitejší je náš kamarádsky vzťah s ním, s našim Bohom, nie? S Bohom. Takže, každý deň, tak ako aj dnes, započneme modlitbou. Lebo ako hovorí náš pán, Kimkou trikrát za kikirík a ty už čo? Pole pohrané máš a ty už úrodu zasiatú máš. Jasné? Žalmy. Žalmy. To povedal Ježiš, hej? Nepovedal veň? Ono vás tie srandičky prejdú. Farárko, prosím, ja neviem, ja to skúsim ešte raz, asi to tam nedošlo. Prosím, do tretie rána sme strážili všetky pašeracké trasy na hranici. Ale čo? Áno. No tak v tom prípade prídete ku mne, musíte prísť ku mne na spoveď raz do týždňa, jasné? A ostatné úlohy si nájdete na nástenke. Čo? Už toto je zlý sen, kamoško. V nedelu spýtovanie svedomia, to čo je? My sa máme dvakrát do týždňa pozrieť. Jasné. Umývanie okien na celej fare, čo mu šibe? Služby na WC. Kedy mám to WC použiť, keď o 10 krát denne musím umývať? Čo, nie je nejaký bývalý generál, alebo ja neviem, bachár? Počúvajte, chlapci. Ste vy vôbec pokrstení?